My kričíme víťazovi. Pojde, Maťo. Maťko, ten uchop hlavne prvý. Á, tak. Tak, strážiš. Drž. Stráž to, Maťo, tam. Dobre, vidíš, tak to pôjde. Tak musíš ísť. Aj ten predtým ho okolo. Čo? Aj ten predtým ho okolo. Ale keď vyhral, vieš, to by bolo fajn. Prehra sa nič nedieje. Čo keď prehrá, tak to vieš, ako to má len. Keby vyhral, by sme museli vlakom poslať. Dobrý nástup, dobrý. Tak, ďalej. Dobrá, Maťo, pokračuj v tom. Vidíš aktivitu. Poď, úkop, Maťo, úkop. Prvý. Neboj mi čakať. Poď, pracuj. Peter, musíš byť tretí aspoň. Aby sme mali v aute. Pozor, dáva to. Drž to. Čo ty nie si? Ja som prvý. Pršek. Aj Mikuláš je prvý, takže aby si... Mikuláš. Tak to... Ten veľký. Tuto, kolega. Ty si Mikuláš? Ja ani mena nepoznám jedného. Tuto kolega, čo len. Bez supera vyhral. Hej, to je. Čo je? Bol registrovaný majster kraja. Nečaká, nemáš úkol. Tak, Maťo, poď. Máme plno automedailistov, ty kokos. Okrem Maťa Mariňaka. Tak keď sú na mestrovstvo kraja. Pozor na to. Tak, vidíš toto. Dá tam ruky. Poď, pracuj, Maťo. Tankaku. Áno. Dobre. Dobre, zničíš ho, poď. Poď, Maťo. Tak sú to celkom dobrí, keď bolo minulé v Martine. Tak ho teraz to zaviedli, to ponovom, vieš? V Martine som tam išiel s tromi Tak a pracuj. takými mladými, dvaja z Martina. Som často poradil, až som sa čudoval. Podek nohy. A bol. Áno. To je nič, Maťo. To je bez pohybu. Teraz sme tu prekazili miesto na Pozor na- štipendium. No. Tak. Drž. Nestávaj. Máš tam tú ruku jeho. Drž. Chytaj tú ruku. Tak. Dobre, Maťo. No, dobrá Poď, bitka. pekne, dobrý boj. Dobrá bitka, poď. Poďme. Úkop. Úkopky. Ono. Poťahni si, nechod za ním. Nie. Pozor, krk. Ruky drž. Púšťak, úkop. Aj, Maťo, poď. No pohyb, úkop, neskáč. Přišiel prvý. Poťahni. Stukni s tým, tak. A ideš, poď. Áno, ťahaj to. Ťahaj. Výborne. Ako išiel Vlado? Slušne, či išiel slušne Vlado? Hej. Dobrá, Maťko, dobrá, pôjde to, Čo poď. tam vytrhávať? Poď, Maťo, poď. Filipov na tréningu. Okrem tej prehry potom. Poď, Maťo, poď. Nohy. Tak, Nástup, dobre. poťahni si ho. Poťahni, Maťo, poď. Pozor tú ruku tam. Tak. Čaká. Tú ruku pozor. Dobre. Nestávaj z toho, nestávaj už z toho. Dole. Dostaj. Nedovol. Pekne. Maťo, Poď. Drží vyššie. A ideme, Maťo, poď. Super. Čo? Píš mu tam tie plusky. Poťahni. Ja mu to poviem však. Nechod za ním. Maťo nám bude Pozor na to, úkop musíš ty držať. Však on to vybije. A to je, to on chodí prvú, však on stačí druhú. Tak. Chodí prvú? Nie, on otekal. Poťahni. Nemáš ucho, Maťo. Nemáš tú ruku, Maťo, chyť si tú ruku. Drž, tak. Obratuj rýchlo, jak svine. Pozor na tú ruku. Musíš chytiť. Poď. A ideš, Maťo. Ucho, Maťo. My kričme za 100. Poliak. Nedaj sa. Pozor. Chytaj, dobrá. Dobre. Výborná, Maťo, výborná. Poď, Maťo. Tak to ďalej. A ideš, Maťo, poď. Maťo, ucho. Poťahni. A cukaj to tam, áno. Poď do toho. Do pohybu, Maťo. Tu Kubo dnes ide ktorý zápas? Poď. Drž, Áno, tak. keď sa postaví. Poď si do ňoho.
Poď. Teraz. Pekne, pekne. Kým nie je na ten Neprestávaj. Ucho, Maťo, ucho. Pozor na nožičky, Maťo. Poď, Maťo. Nečakaj, Maťo. Chyca. Drž to. Nič, dobrá. Dobre, Maťo, takto. Maťko, musíš mať dve ruky. Na to chytanie, no. Dve ruky musíš mať, Maťo. Keby bolo teraz v hamci, tak Poď, Maťo Maťo, nie poď kryje. na aktivitu. Poď do boju. Ucho. Ešte budú 3 minúty. Ty si ucho, poriadne. Ruky si chyť, Maťo. A už dvakrát bolo. Čaká na teba, čaká. Poťani, cukni, nechoď za ním. Pekne. Poď, ešte. Poťani, poď. Nečakaj. Poď. Rob tam. Poď. Bodek. Drž. Čo je, Maťo? Koleno. Kurňa. Sadol mu na to. Poď. Poťani, nečakaj, Maťo. Prvý ucho musíš mať. Poťani, rozbiť nemusíš. Spodek. Nemôžeš čakať, tak to je on. No, výborne, poď. Spodek, nohy mu. A začni. Áno, Tak. Poťani, tak. A teraz ty, Maťo. Rukami a ideš. Do pohybu. Nemôžeš Dobrý, zostať. dobrý máš uchop. A poď. A vidíš to. Výborne. Dobrý uchop, Maťo, takto to pôjde. Maťo, do pohybu. Do pohybu, rozbehaj. Nemôžeš stáť. Ucho, stáť. prvý musíš. Nechytíš sa. 4 sekundy. Tak. Podrž. Dobre. Dobre. Prvý. Takisto ako si šiel. Nečakaj. Poď ten úkop si chyť. Poťani si, nedrž si ten úkop, aby ťa staticky držal. Poď, poťani, to je ono. Tak, super. Aj poťani. Chyť sa. Super, Maťo. Ši do ňoho. Maťo, musíš robiť. A do pohybe. Nasa. Ty si úkop si chyť. Máš úkop. Poď ten uchop, Maťo. Úkop si držať. Uchop. Dobre, rukami. Poď, pracuj tak, skúšaj. Áno, poťani. Musíš chytiť, Maťo. Ťahaj to! Áno! Krásne. Super. Pekne tam vošiel.